Svätý Marek Asketik hovorí, nech nad každým tvojim počínaním vládne najvyšší, ktorý je pôvodcom každého dobra, aby tvoje počínanie bolo v súlade s Bohom. Ďalšie poučenie od svätého Marka Asketika sa zdá jednoduché a zrozumiteľné. Pri duchovných textoch je však dôležité venovať dostatok času uvažovaním i nad tými výrokmi, ktoré sú jednoduché pre intelektuálne pochopenie. Ak tak urobíme, tak zvyčajne zistíme, že v sebe skrývajú výzvu, ktorú sme prehliadli. Podobnú skúsenosť môžeme mať aj pri slovách svätého Marka Asketika, v ktorých nás vyzýva, aby nad každým našim počínaním vládol najvyšší. Aj keď každý úprimne veriaci to považuje za niečo, samozrejme, predsa ide o aspekt duchovného života, ktorému predchádza dlhé asketické úsilie a cvik. Naša prirodzenosť, poznačená hriechom, má tendenciu konať vlastné rozhodnutia vo všetkých veciach. Aj keď sme podriadení nejaké autorite a plníme úlohy, ktoré nám boli dané, nieraz spôsob ich naplnenia je poznačený prejavom našej pýchy. Podobne je to aj v duchovnom živote. Znehodnocujeme tým mnohé dobré diela, pretože neboli sprevádzané uznaním vlády najvyššieho, ale prejavom našej vôle. Pre osvojenie si tohto poučenia svätého Marka Asketika je potrebné, alebo sú potrebné dve asketické cvičenia. Prvým je nadobudnutie návyku požiadať krátku modlitbu o Božie požehnanie pre každé jedno dielo, ktoré konáme. Druhým je skúmanie, či aktivita, ktorú chceme uskutočniť, je skutočným nasledovaním Božej vôle. Vo väčšine prípadov toto krátke uvažovanie nám dá správnu odpoveď. V závažnejších a menej jasných rozhodnutiach je dobre spýtať nášho duchovného Otca. Odovzdať vládu nad našim počínaním najvyššiemu je bolestivým procesom, v ktorom umiera naša vôľa, vykoreňuje sa pýcha a osvojuje sa tak potrebná poslušnosť. Bez tohto procesu však len ťažko sa dosiahne súlad medzi našim konaním a Božou vôľou.